Prepáč, že idem trošičku neskôr, ale hrali sme šach. Šach, hej šach, to určite. Vede z teba cítiť borovička! No čo chceš, aby bolo zo mňa cítiť? Šachovnicu? Hádaj, čo mám vo vrecku. Začína sa to na P. Peniaze? Pivo! A hádaj, čo mám v druhom vrecku? Začína sa to na E? Tak to fakt neviem. Ešte jedno. Ja nechápem, čo ty na tom pive toľko vidíš. No, to vieš. Ja ti to poviem a ty budeš chlastať tiež. A slúbil si, a teraz citujem, že sa moje pery už v živote nedotknú pivového pohára. Ani sa nedotkli. Celý večer som používal toto